Ahojte, teraz si povieme niečo o liči, ktoré sa stalo bežnou súčasťou sortimentu jednotlivých supermarketov v dnešnej dobe, hlavne počas teraz zimného obdobia od decembra do konca januára do februára. Liči je to plod subtropického stromu so slovenským pomenovaním dvojslivka čínska. Strom pochádza z južnej Číny, odkiaľ sa rozšíril do takmer všetkých subtropických bezmrazých oblastí, prípadne do tropických oblastí. Aspoň pre mňa je to možno jedno z najchutnejších takých exotických ovocí. Je tento vlastne tá dvojslivka čínska, ten strom, je to neopadavý stále zelený teda strom. Plody teda liči sú obrastené vlastne, vidíte, takou rohatou šupkou, ktorá sa však veľmi, veľmi jednoducho šúpe. Plod si dokážeme takto veľmi jednoducho teda olúpať. Olúpujeme plod, kde vnútri veľká časť teda tvorí to oplodie, tá dužina. Vo vnútri sa nachádza veľké tmavé semeno. Ak si chceme teda z toho semena vypestovať rastlinku, neodporúčal by som to určite začínajúcim pestovateľom. Treba dávať pozor, aby sme nesadili napríklad takéto semena. Toto semeno vlastne vám nevykličí, vzniklo možno nejako z neopeleného kvetu. Treba hľadať semeno, ktoré je plné, veľké, tmavé. Kličivosť nie je najlepšia, preto ak chceme teda vypestovať, použijeme, vysejeme tých semienok viacej a vybereme potom rastlinky, ktoré nám vykličia akorát najväčšie, najzdravšie rastlinky. Ako som spomenul, teda na pestovanie to nie je jednoduchá rastlinka. Ak teda sa rozhodneme, že budeme pestovať, na pestovanie použijeme nejaký kyslejší substrát, takže do nejakého substrátu na interiér rastliny primiešame 30-40% rašeliny, aby sme znižili teda to pH toho substrátu. Počas hlavne zimného obdobia teda snažíme tú subtropická rastlina, takže znižiť teplotu možno niekde okolo 10-15 stupňov, aby sme nepestovali vnútri v interiéri v teplom, suchom vzduchu, pretože sa nám určite začnú objavovať také suché konce listov. A nevyzerá to dobre, časom rastlinka by nám aj tak uhynula, takže snažíme sa nájsť nejaké miesto, kde je teplota nižšia. Počas sezóny prihnojujeme nejakým kvapalným hnojivom raz za mesiac, raz za dva týždne. Substrát by mal byť nejaký ľahký, výživný, takže nemal by stať vo vode v nejakom ťažkom, ilovitom substráte, pretože by začali zahnívať korienky. Vlastných plodov liči sa však pravdepodobne dočkáme, lebo ten nástup do tej rodivosti týchto stromov je veľmi neskorý. Trvá 10-12 rokov, dokedy začnú tie semená čo plodiť, a nie je to ani isté, že vám teda zaplodia. Vo svojej domovine sa trošku používajú iné metódy, napríklad nejaké vzdušné potápanie na rozmnožovanie alebo štiepenie, takže... Ale ak chceme teda vypestovať si ozdobnú rastlinku, ktorá má veľmi také zaujímavé listy, hlavne tie mladé listy sú také červenkasté, môžeme sa teda o to pokúsiť a aspoň niekoľko rokov nám môže tá rastlinka prinášať teda radosť, potešenie. A chcete vedieť viac nielen o liči, ale o ďalších tropických, subtropických rastlinách, pozerajte našu internetovú stránku www.citrus.sk, prípadne sa k nám pridajte do našej facebookovej skupiny.